Hrion, priatelia. Dnes by som vám rád povedal, čo to o tibetských miskách. Možno výraz tibetské nie je úplne ten najsprávnejší, neviem. V podstate totiž krajiny, hranice a takéto politické usporiadanie sa veľmi mení. Mohli by sme ich nazvať, že ich tradícia v tejto ére civilizácie pochádza z oblasti Himalájí. Sú to určité kovové misky, o ktorých zložení sa veľmi diskutuje vlastne, ako takto hovorí sa, že pozostávajú zo 7, 9, 11 druhov kovov. V podstate v každom prípade je to určitá metalurgická zlúčenina, ktorá obsahuje veľmi symbolický zlomok zlata ako slnko, zlomok striebra ako mesiac a potom určité ďalšie kovy, meď, zinok, cín. A práve pomer týchto ušlachtilých kovov, toho zlata je tam možno 0,4 gramu v takej miske, toho striebra je tam tiež trošičku, a teda viacej je tam potom takých tých trošku dostupnejších, cenovo dostupnejších kovov. A ich pomer, samozrejme potom aj veľkosť tej misky, hrúbka, spôsob ukutia, určité doladenie, predurčuje ich vibráciu, ich zvuk. Sú to vlastne určité harmonizéry, harmonizačné pomôcky, určité rezonátory, ktoré svojou vibráciou dokážu veľmi výrazne ovplyvniť nás a dokážu ovplyvniť celý priestor. Previbrovať ho vlastne ako svojim vlnením, ktoré vytvárajú. Za chvíľu vám to ukážem. Takže hovorí sa, že pochádzajú, alebo teda to sa pripisujú, že patria buddhistickej tradícii. Ale čo teda o týchto tibetských miskách viem, že ich vek sa odhaduje zatiaľ v rámci nejakej histórie, nejakého dopátrania sa do minulosti, približne na 10 000 rokov, ale teda vnútorne viem, že pochádzajú z tradícií ešte dávno predtým. Takže ich použitie je relatívne jednoduché. Na misku sa trošku vlastne akože udrie. Dá sa na ňu udrieť treba aj gongovou paličkou, takouto. Alebo priamo potom roztočiť, za chvíľočku vám to ukážem aj takto priamo bližšie, úplne tým zvukom vlastne. Človek si tam potom priloží hlavu k takej miske, alebo si ju dá niekde k svojmu srdiečku, alebo pokiaľ leží, si ju môže položiť na hruď, alebo ak človek leží na bruchu, tak mu to môže niekto ďalší položiť medzi lopatky, na kríže, alebo na určité časti tela. A niekto má problém bolesti s kolenom, tak si to dokáže dať ako na koleno a vlastne ako úderom po tej miske vlastne akože tam zrazu tú vibráciu, tú harmóniu, ktorú tá miska vyžaruje vlastne akože nejakým spôsobom trošku pustiť do tela. Používajú sa na relaxáciu, používajú sa na dosiahnutie hlbšieho, na ukludnenie, uvoľnenie, na dosiahnutie hlbšieho duchovného stavu. Používajú sa aj na určité, nazval by som to možno až ako liečenie, určitú energetickú očistú, zosúladenie tela a podobne. Toto je taká trošku väčšia miska. Dá sa takto rozozvučiť úplne, že čím väčšia miska, čím viac toho materiálu, čím väčšia hmota ako taká, tým je ten zvuk taký nejakým spôsobom trošku hlbší a čím menšia miska, tým je ten zvuk vibračne ďaleko vyššie postavený. Prečo som sa rozhodol v tomto čase teraz natočiť toto video? Niekto si povie, že ono nazvem, že je trošku duchovno-komerčné. Obrovsky ma oslovila filozofia nedávno, ktorú som si okamžite osvojil, toho filozofia 5P, čo máme všetkých 5P pohromade. Že ukotvený aj v tej hmote, aj v tom takom nejakom technickom poznaní, aj takom tom vedeckom, aj takom tom skúsenostnom, aj tom filozofickom, aj duchovnom. Žijeme v priestore, kde človek, ak má rozvinutá iba jednu túto oblasť, tak vlastne je to v poriadku, je to jeho cesta, jeho čokoľvek, ale teda človeka trošku limituje, obmedzuje a za seba som si uvedomil úplne v živote, že vďaka vesmíru, životu, Bohu sa mi darí prepájať, spájať vlastne ako tieto
tieto oblasti. Takže vlastne z jednou z činností, ktorú robím a v momentálnej miere je to viac menej činnosť, ktorá možno vďaka ktorej sa nám podarí udržať aj toto yoga centrum funkčné a vlastne aj po takej tej stránke materiálne alebo finančné, aj našu rodinu a podobne. Takže áno, na jednej strane chcem predstaviť zaujímavý produkt, vec, filozofiu, práce s niečím takým, ako je tibetská miska a zároveň chcem spropagovať to, že ich máme relatívne dosť a v našom obchodíku, v našom e-shope avatarshop.sk sa na ne môžete pozrieť a nejakým spôsobom, ak vás toto zaujme, ak cítite, že toto je tá správna vec, toto je ten správny čas, tak vám veľmi ďakujem a môžeme niečo poriešiť. Je pravdou, že doteraz sme prostredníctvom e-shopu predali možno 3 alebo 4 misky. Vždy, keď si niekto objednal misku, tak som sa snažil sa s ním telefonicky spojiť a toho človeka dotiahnuť ku nám, aby tú misku videl, aby počul jej vibráciu, aby ju zažil, aby to mohol na mieste precítiť a vibráciu. Momentálne v tomto čase toto nie je možné, takže buď vás osloví je nejaký dizajn, to je napríklad nejaký Buddha, alebo teda nejaký lesk, alebo veľkosť, alebo nejaký pocit, alebo cena, alebo čokoľvek a sa rozhodnete, alebo ak by vás to teda zaujímalo a chceli by ste sa k také miske dostať, posílame to samozrejme poštou, tak mi pošlite fotku a ak mi nejakým spôsobom veríte, ak to necháte na mňa, tak to trošku nacítim a vyberiem nejaký rozsah, mi tam prosím dáte, že chcete misku takú alebo takú. Ono vo všeobecnosti, mojimi favoritmi sú tieto tzv. Je to, že Bihari style, je to relatívne menšia miska, žíhaná, takú farbu má takú trošku dotmavá, bez dekorácie. Tie misky bez dekorácie sú zhruba o 30% lacnejšie ako také tie drahšie misky, ale na to, akú má veľkosť, akú má váhu, je relatívne ľahká. To súvisí aj s relatívne nízkou cenou, sú také misky na úvod, na začiatok úplne, že úžasné. Tá vibrácia toho zvuku je fakt krásna. Skúsim to ukázať takto priamo na... Po miske vlastne buď udriete gongovou paličkou, alebo sa to roztočí takouto drevenou paličkou, trošičku veľmi, veľmi jednoducho. To vlastne točíte tú paličku po tej hrane, vlastne akože zhruba niekde tu, nie takto, myslím, že hádom to bude vidieť, nie takto, ale vlastne akože tu, nie veľmi rýchlo, že proste, že akože, že kľúčim to tam akože proste ako takto, nie zase veľmi pomaly, vyžaduje to zhruba 5, 6, 10, 15 minút podľa toho, kto je ako skúsený, doslova, že hlavne ide o to, aby ten pohyb tej paličky po tej miske bol taký kontinuálny. A na záver už, keď cítite, že už vlastne vám to má tak sa tak rozhrkať, toto už je také hrkanie, to by tam nemalo byť, alebo teda nie to, tak vlastne trošku pritlačíte a uhnete do misko, tou paličkou z tej misky preč a necháte ju znieť. Úžasné to je pred čelom, doslova, že vtedy to veľmi intenzívne tá vibrácia pôsobí na hlavu, na našu myseľ a čo má najväčšiu silu, nechať to doznieť úplne do konca. Úplne do stavu, kedy už to prestane byť počuť a kedy už len v ruke cítite, že tá miska ešte vibruje, vtedy to na tých najjemnejších úrovniach, najhlbších, vlastne ako zlaďuje obrovsky veľa vecí. Naše vnútorné tela, našu bytosť, hovorí sa, že na tých najjemnejších bunkových úrovniach to pôsobí, ale ono je toho ešte ďaleko, ďaleko, ďaleko viac. Úžasné je použiť takú misku, keď prídete z práce a ste nejaký rozladený, keď proste na vás niečo vplýva psychicky, že necítite sa vo svojej koži, posadíte sa, ťuknete si po tej miske, alebo ju teda roztočíte vlastne akože takým tým pohybom a popočúvate minútku, dve a svet je iným miestom, život zrazu je iný. Obrovský význam to má pred spaním. Keď idete večer spať, a máte to niekde na nočnom stolíku, zoberiete, ťuknete si, minútku, dve popočúvate, úplne iná vibrácia mysle, úplne iná kvalita spánku. A čo má veľký význam? A to je vyrábať tú vibráciu v priestore doslova takým ťukavým spôsobom.
čo vlastne obrovský, nazval by som to energetický, ale aj po tej fyzikálnej stránke na úrovni baktérií, vírusov, či tých patogénov, vlastne ako čistý priestor. Čo je ale dôležitá poznámka. Žiadna vec na svete, fyzická vec, nespôsobí človeku všetko. Tak idem si sadnúť naspäť na to miesto. Všetko v zmysle toho, že kúpim si nejakú vec a teraz poťukám si s ňou doma a budeme všetci zdraví, šťastní a budeme žiť celý život až neviem ako. Takže vlastne, keby také veci totiž existovali, tak by všetci ľudia boli zdraví a šťastní celý život, ale ono ani tí najväčší bohači, ktorí si môžu dovoliť úplne že mega drahé veci, zase tak trošku akoby komerčne, že takáto miska vyjde na nejakých 70 eur, podľa hmotnosti, niektorá môže stať 80, niektorá 90, niektorá 60 niečo, ale čo som sa rozhodol teraz, všetky, vzhľadom tomu, aká je situácia, čo sa teraz deje, my tých misiek máme možno stovku, proste akože relatívne dosť rôzne veľkosti. Keď si zoberieme ešte menšiu misku, táto treba to je s dekoráciou budhu, to tam tá vibrácia toho, tá sa len takto môžem ťuknúť a chodí po priestore a vlastne akože... Čím menšia miska, tým je vibrácia vyššia, čo vo všeobecnosti nie každému ládi takýto vysoký vibračný zvuk. Pre mnohých ľudí to môže byť doslova až také, že hlava z toho bolí a podobne. Vo všeobecnosti sa ľuďom páčia skôr zvuky také hĺbšie. Tuto je treba taký jogín, taký Shiva, tak vlastne akože takto, keď sa potom umrie. A ten zvuk je taký hĺbší, neviem do akej miery, to je dobre počuť na tom videu, taký upokojujúcejší, taký rezonujúcejší trošku takých tých hĺbších čakrách, že akože wow, že niekto sa pri nejakom zvuku misky rozplače, alebo celý rozochveje, chlpy mu stoja, alebo zrazu cíti nejaký pocit obrovského uvoľnenia, alebo nejaké blaženosti, alebo podobné, a o to vlastne ide. Čiže pre ľudí, ktorí nie sú ešte nachystaní na to, aby nejak hĺbšie, vedomejšie dýchali, aby používali nejaké mantry alebo nejaké iné duchovné techniky, tak je to veľmi jednoduchá, veľmi účinná pomocka. Doslova jeden ľudia na tú misku, chvíľočku popočúvanie, človek odloží tú misku a úplne iná vibrácia v tele, úplne iná vibrácia v priestore, ako hotová radosť. Ešte predsa len predstavím dva spôsoby použitia. Pri miskách, ktoré teraz mám také väčšie vlasy, aj táto by na to už stačila, alebo taká veľkosť v podstate na ženskú hlavu aj takáto, je, že si človek vlastne tú misku položí na hlavu, teraz si nemyslím žiadnu srandu a nič ako takto úplne, na hlave totiž máme veľmi tenučkú kožičku a vlastne hneď je tam lebka, položí si ju na hlavu a jedným úderom, môžem mať taký silnejší trošku, toto je sila. Fajne. Si vlastne lepšie asi sedieť občas na festivaloch, aj stojím, keď to ľuďom ukazujem. Vlastne tá vibrácia tej misky, tá rezonancia veľmi intenzívne predibruje celý kostrový systém a veľmi ľahko prestúpi do celého tela. Takže to je jeden spôsob využitia. A ešte jeden spôsob ukážem, a to je ale pri takýchto väčších miskách trošku. Na to, tam je taká golgová palička, a tu mám ešte jednu, pardon. Takto, že sa človek postaví do tej misky, na to potom slúži takáto palička, a ešte lepšie mať ponožky alebo niečo také, potrebujem sa tu, nie som na to pripravený, dobre. Použijem tu takýto leták, ktorý už nie je aktuálny, takže položím ho do tej misky, postavím sa tam takto, akože, ale teda nie v topánkach, nie v tej miskách, alebo niečo, môžem to je vidieť. A teraz úderom tej golgovej paličky, udriem potom a teraz celá tá rezonancia vlastne akože sa krúti a teraz ma nevidíte celého, ide smerom hore vlastne ako tak zase z nôh do tela a úplne obrovská, ešte stále tá miska znie to cítiť úplne v nohách, vibrujú celé, vlastne takto ako celá tá časť tela a je to úžasný vnútorný zážitok, liečenie ako čokoľvek. Dajú sa tie misky použiť pri takejto veľkosti, alebo takéto, to sú teda viac menej také osobné, alebo tak, že teda keď s ňou človek chodí po priestore a ťuká, tak vlastne tým rozrušuje určité energetické, alebo aj také tie veľmi jemné vibrácie v priestore, vlastne to čistí, harmonizuje, lieči ten priestor ako taký. Pri takých veľkostiach už od takýchto sa dajú použiť veľmi účinne aj skupinovo.
že vlastne či už v rámci rodiny, že sadneme si, ťukneme, zahráme, proste akože úplne, že alebo napríklad po nejakom jogovom cvičení, alebo v rámci určitej muzikoterapie, alebo čokoľvek, vlastne človek na to ťukne a tam tá vibrácia, tá sila je tak silná, že dokáže pôsobiť vlastne ako na celý priestor a na všetkých tých zúčastnených, ktorí sú vlastne ako v tom priestore. Pri takýchto miskách prakticky všetko je toto isté. Tu je trošku vyšší podiel tých ušľachtilých kovov ako takých. Každá tá miska má teda svoj zvuk, svoju vibráciu a človeka trošku zladí, trošku postihne, trošku spôsobí určitý relaxačný, alebo nazval by som ho vyšší duchovný stav. Potom existujú ešte aj čakrové sady, momentálne máme ešte dve. Príbežne sa snažím vždy s tým pracovať. A tam sa potom dá, či už do určitej miery akoby tak relaxačne, poloterapeuticky, pracovať s niekým, že vlastne si zahrá na všetky jednotlivé čakry v rámci tela a to už človek cíti, že tu ten solar plexus alebo tá srdcová čakra nejak niekomu krčná nerezonuje úplne ideálne, tak viacej popracuje s tou krčnou čakrou a spôsobí si vlastne ako také určité navibrovanie, naladenie vlastne akože tej energetickej časti tela, ktorá tam nejakým spôsobom momentálne v tom, v tej chvíli človeku alebo sebe samému nejak dobre nehrá. Na záver úplne už len poviem, sú dve filozofie, jedna hovorí, s obidvoma súhlasím. Tá prvá hovorí, že na tom, čo je v tej miske nakreslené, ako vyzerá, či má dekoráciu, alebo nie, vôbec nezáleží. A plnohodnotne s tým súhlasím. Druhá filozofia hovorí, že vlastne oni tie misky nie sú až tak vyrábané, že v nejakých obrovských továrňach alebo niečom takom. Viac menej sú to bytosti, ľudia, polomnejší, ktorí sa desiatky, stovky rokov vlastne rodovo to vlastne odovzdávajú, živia výrobou týchto misiek a údajne, keď ju vyrábajú, tú misku, tak ten človek vlastne mandruje si pri tom a vlastne je v takom nejakom duchovnom odovzdaní, tam tak tepe a tak, vlastne vyrobí tú misku, zahrá si na nej a cíti z tej misky určitý aspekt. Určitý, je tu miska napríklad stromu života, úplne veľká krásna, pardon, kvetu života proste, ako takto chorej kvet života, úplne, že cíti proste akože určitú vibráciu čohosi. Máme tu misky, kde sú budhovia, kde sú kde je teda Ganeš, alebo je tam nejaký posvetný symbol, Om, alebo buddhistická mantra, Om Mani Padme Hum a podobne. Takže na základe toho, čo ten výrobca, ten polovník cíti z tej misky ako takej, tak to tam nejakým spôsobom ešte dotvorí vlastne, ako vytepe, alebo teda ozdobí takým špeciálnym spôsobom leptania a podobne. A tým vlastne posilní ten aspekt, tú vibráciu tej misky ako také. Takže ona potom, keď znie, keď ako pôsobí, tak to, čo je v nej, ešte vlastne ako viac má taký nejaký hlbší, intenzívnejší význam, efekt, alebo teda účinok ako taký. Takže pre ktorú tu sa človek rozhodne tú filozofiu, vnímam obidve úplne rovnako. Kto verí jednej, je to úplne správne, kto verí druhej, je to takisto úplne správne a všetko je to v poriadku. Takže za pozornosť vám ďakujem. Pokúsim sa urobiť ešte takéto videjko o vydimovaní a pokúsim sa urobiť ešte takéto videjko o mantrovaní, aby sme si trošku predstavili tieto zaujímavé techniky. Využijem tak svoj čas, ktorý teraz mám, aby som vám pokúsil sa urobiť takú ochutnávku určitú tohoto celého. Zároveň spropagoval veci, výrobky, ktoré tu máme z oblasti Himalají a z Indie, ktoré sú k dispozícii. A teda tá malá vec, vzhľadom tomu, v akom období sa teraz nachádzame a čo, aby sme to zase nebrali, že teraz tu idem na niečo nejak extrémne zarábať alebo niečo také, tak na tom internete v tejto oblasti nájdete výrazné zľavy. V rámci možností proste, ako takto zase ako tiež to má nejakú hodnotu, niečo stojí tá logistika okolo toho a to všetko, čo s tým súvisí, aj život samotný. Takže akože áno, tak ako niekto predáva potraviny, niekto predáva možno lieky alebo ako úplne čokoľvek, tak jedna z oblastí môjho bytia je, že rozvíjam obchod ako taký. Zároveň každou kúpou tohto výrobku umožňujeme ľuďom, ktorí žijú v takom možno trošku hlbšom
duchovnom rozpoložení fungovať, žiť, rozvíjať sa vlastne ako takto. Keď som bol so synom aj s dcerkou v Indii, tak raz hovorím Dankovi, že Danko, pozri, v koľkých takých manufaktúrnych prevádzkach sme nechali koľko prostriedkov finančných a tam niekde vyrábajú tie maly, také drevené, a žije z toho celá dedina. Takže vlastne ako všetky tieto prostriedky slúžia na to, aby som mohol vykonávať ďalej svoj život, túto činnosť, ktorú robím, a zároveň slúžia na veľmi vznešenú činnosť, vďaka ktorej je možné udržovať duchovnú vibráciu nielen tu, ale aj na druhej strane sveta v relatívne dosť ťažkých podmienkach. Ďakujem pekne za pozornosť a teším sa zase na nejaké ďalšie videko. Úplne na záver len ťuknem do takejto misky, aby sme touto krásnou vibráciou ukončili tento vstup. Ďakujem.